A je to tu, svetoznámy muzikál Mačky z pera fenomenálneho Andrew Lloyd Webbera, ocenený Tony Awards a Grammy, prichádza prvýkrát na Slovensko. Divadlenová scéna sa vám pred očami odokrie tajúplný svet mačiek v sprievode živého orchestra. Príďte si vypočuť jednu z najznámejších muzikálových árií Memory v podaní Kataríny Hasprovej a zažite výnimočné spevácké a tanečné výkony Jána Slezáka, Mirky Partlovej, Jany Lieskovskej, Patrika Vyskočila a ďalších. Tešíme sa na vás v divadle Nová scéna.